No takže čaute ľudia, ja vás dám u nového videa a dneska je to video z Batmana 2 a dneska tu máme aj konečné módy a je to nový začiatok, takže môžeme ísť na to. Esse é o DJ 7, sinta energia contagiante. No dobre, takže môžu si ťažiť teda strom, ja už som si niečo teda naťažil. A teda diváci, čo toto sledujete, toto video, toto bude vlastne taká séria. Vlastne ako bol Batman Hub jednotka, tak toto je vlastne dvojka. Modovaný server a je tu so mnou aj Buplík, aj Lixtrix, Lokaze a ešte ja. Takže sme tu zatiaľ 4. No dobre, takže zapnem si ešte replay mod. Nech mi to pekne nahráva. No dobre, takže ja si to tu rozkraftím. Tak vydáme sa asi týmto smerom, že? Čo ja viem, to je jedno. No poďme týmto smerom. No a ináč ľudia, mám nový skin, takýto pekný. No vlastne nie je nový, lebo ja som tento skin raz používal na ešte Bedrock edícii. No, môžete napísať do komentárov, či sa vám páči, alebo nie. Dobre ľudia, takže teraz som si zapol vlastne koordinácie, ktoré môžete vidieť nad mojím inventárom. No dobre, tak čakaj, ja si idem urobiť crafting. Potrebujem nastaviť trošku Minecraft, pretože je to... Tak. Urobím si krompáč, tak. Kámo, tu je mangrove biome. Fakt? Ukáž, kde? Je mangrove, tu, pozri sa, pozri. Idem. No. A fakt! Ľudia, my sme našli mangrove biome. Najlepšie drevo na svete. No teda druhé, prvé cherry, ale tak toto je dobré drevo. Milujem toto drevo. Počkaj. Mangrove biome. Jak sa tu dám, takto. No dobre, ale tuto, neviem, ja by som to asi ešte teraz neťažil, actually, ja by som asi... Ja si to vyťažím zatiaľ. Prestone. No ináč, a ja by som potreboval. Idem aj ja. Dám takto. Dobre. Ono, dám, Muplík mu odpísal. Dobre, pozriem sa. Mám šťastie, už som sa zlakol, že nerekordujem, takže to by bolo zlé. Lebo... Dobre, mám 25 kameňa, to stačí, nie? Či? Koľko kameňa potrebujem dokopy? Čo ja viem? A zoberiem trošku viacej. A vlastne, na čo to kompiem? Vlastne ja môžem urobiť toto. Ja môžem urobiť kamenný krompáč a bude to rýchlejšie ťažiť. Dobre, Lixtrix, takže môžeme ísť teda týmto smerom. Ja ešte nemám nič naťažené. Dobre sa laguje. Ja ti dám potom. Ty vole, tak to dobre sa laguje. A ja si zoberiem tento Ja si zoberiem toto, aby sme si keď tak niekedy mohli zasadiť ten mangrove. Lebo to je strašne pekné červené drevo. No dobre, však nájdeme nejaké... Tu sú ryby, hen. Že ich vieš ako dostanem. Počkaj, však to je ľahké. Počkaj, vlastne ja ich môžem chytiť do ruky, nie? Či? Aha, tak to sa nedá. Dobre, Počkaj, nie, ono sa to asi dá. Ja nemôžem ani ruky. Či? Ako sa to... Lebo máme tu ľudia taký jeden mód, sa volá, že carry on. Ale ryby sa asi nedajú chytať do ruky, neviem. Neviem, počkaj, ale môžeme sa to... Počkaj, vyskúšam použiť Podľa nás sa to nedá. Tu rybu chcem dostať. Ale ja neviem nič zobrať do ruky. Fakt? Neviem. Neviem. Počkaj, je to vôbec na serveri? Musí byť. Neviem, no dobre, tak poďme. Vykraftím loďku. A máš čestku, vykrafti čestku, potrebujem to vyskúšať. Na čo? Jaj, lebo čestku vieš tiež brať vlastne, hej. No čakaj, no tak ale mne nevíde drevo. Posledné drevo. No. A
Jak to mám Ukáž mi zobrať tú to. čestku? Aha, lebo ty si musíš crouch, no počkaj. Ale No. ono, ja ten mod... Ale ono to nefunguje. By som... Aha, No. ty si to, počkaj, daj, nie, nič. Aha. Čakaj. A ako to nefunguje? Neviem, No, to počkaj, funguje, počkaj, že si to musím to nabindovať. fungovalo aj na čestky. Hej, veď to má fungovať na všetkom. To nemalo fungovať na všetkom, to iba na zvieratách, nie? Kámo, ono to není asi na serveri. Neviem, ale počkaj, tu je nejaká ovca, skúsim ju chytiť. Ty kraftíš loďku, lebo ja už nemám drevo. Loďku mám na to. Tak. Ja ako... Ja si to nie, dám ja som všetko. tak rád z tohto servera. No však A hej, ja dúfam, že... No. Server nám vydrží až do vienu, lebo tu... Mám hlavne... No aj ja. Toto bude strašne dobrý server. Už sa teším, keď tuto postavím nejaké projekty. Dobre, ja mám označený spawn, keď tak, takže... Čo robíš srandu, čo je pred nami? Čo? To je villagerská beža. Kde? Ja to neviem. Pillager! OK, no dobre, tak ľudia našli sme pillagerskú väžu. Kámo, mi to čo je za sít? Ja neviem, tuto je dedina, pillagerská väža a neviem ešte čo pri sebe. Aha. Mangrove. Ešte aj mangrove, počkaj, ja ho musím zabiť. Počkaj, ja idem, ja potrebujem to jedlo, lebo ja sa asi... No, čakaj, Moc. však... Ja ho potom, ja ho vypešem, ale počkaj, čo je tu hore? Neviem. Ukáž. Čo je v cestke? Čestka. Ježiš, ja som sa pochral. Ty kokos. Aha, A všetko zoberiem. však aj ja som zobral. Počkaj, ty si zobral ten Hodíš mi jedlo? Hej, ja som ho zobral, to je jedno, potom ti ho dám, keď tak. No dobre, však tu máš kerotky. Kámo, tu sú alajovia. No počkaj, tak ich nevypúšťaš, to si potom môžeme niekedy zobrať, ja sem dám waypoint. Ale čakaj, ja si ich zoberiem. Ako? Ja chcem jedného. No ale Mňa ako? zabije ten Však nemáš ani vesničan. vodiť. Mňa zabil vesničan. Pillager teda. Neviem, dám, že... Ale nič. Neviem, čo mám dať? Dám, že... Pillagers a dám to čo len takouto farbou. No. No, už toto mám. Pillagers označené. Už to vidím. Som tam za chvíľu. Ja ťa nevidím. Už 50 metrov. Ne. Aha, tu sú Čo? fakt alajovia. Tak neviem, Brať. ako? Však ale To je nemáme... vieš, aké jednoduché. Není tu Carrion. Tebe reálne... No ale nie. Tebe stačí, že keď ich vypustíš No. a klikneš na niečo, že pravím, dáš im proste blok do ruky a oni ťa budú následovať, lebo oni vlastne, alajovia fungujú tak, že oni ti akože, oni ťa nasledujú, lebo ty keď vyhodíš tú istú vec, Fakt? tak ty keď vyhodíš tú istú vec, tak oni ťa vlastne, oni ti to zoberú a hodia ti to vlastne. Ale to sú takí pomocníci. No dobre, tak skús to urobiť teda. Na tých No alajov. ja mám už alaja. Fakt? A ide za tebou normálne. No. Poď ku mne, Zobral. poď ku mne, trebárs. Ale taký pekný. A on nejde k tebe, však on stojí na Lebo mieste. som to zobral. Aha, takže to keď... Aha, takže on Počkaj, teraz... si mi... Ne, však ale neber mi to. Ale čakaj. Tam máš ďalšieho, To je som skúšať. videl. Ale nejde za tebou. Či? Aha, ide. No dobre, tak ja si zoberiem ďalšieho. A jak ho mám vypustiť? Nice. Čo, však znič tú klietku, to je celé. Dobre, dám mu do ruky Ja mám tyčku, 50 trebárs. hejbejlov. A on ide... Nejde za mnou. Prečo? Takže nejde. Však kúkaj, on ide druhým smerom. Nejde. Mne ide úplne iným smerom. Počkaj, skúsim mu dať karpeť do ruky. Musím mu dať niečo do ruky. Ale on nejde za mnou. No teraz až. Ale mi to potom dropne, nie? Či ako? Nie.
Ja vám to budem mať v Vždycky ruke. ten karpet vyhodíš, tak on ti ho ono zobere a hodí ti ho naspäť. No konečne mám jedlo. Ľudia, keby ste sa čudovali, prečo mi tak mizne ten chleba, tak ja tu mám taký mod. Tak ho vypustím. Asi ja som zabudol, že ono to sú Iron Golemovia. No. No už prejde, nie? Či? Teraz. Zoberiem to. Tak môžeme ísť teda ďalej, nie? Čo ja viem, možno, že hej. Ja to tu mám označené, takže kebyže chceme nejaký projekt robiť, tak však dobre. mám to tu. Nice. Dobre, tak poďme teda vycraftím loďku. Poď, Alixtrix. Tu není trikapitátor? Pozor, tu je ten pillager. Má enchantovanú? Nie. Aha, ja neviem, ja som si vypol také tie enchanty, takže ja to neviem. Dobre, poď. Ja neviem, on to nefunguje, ty vole, No dobre, poď. Idem. Potom to ale aj priviažem, lebo nechcem, aby za mnou chodil. Však toto, no, sme v kili. Potrebujem toto odkopať. No, ja by som chcela si aj bývať v tom, jak sa volá, ten biom. Savana. Ten mushroom, no mushroome. Ja Kde by si mushroom? chcel bývať? No ja by som tiež chcel bývať mushroom, lenže na to je strašne malá šanca. Na to je koľko? Na to je tak 5% šanca maximálne. Ježiš. Kámo, sorry, ale Počkaj, si musím nastaviť tie čanky, sami, lebo... áno, no. A ja si to idem nastaviť. Lebo, no, a teraz sa to ale laguje, počkaj, to musím dať trošku najnižšie. No, konečne. Už to ide normálne. Tak nejde. No, zase, no konečne. Lebo... nestačí tak. Aha, tu sú kravy. Jak má tie čanky. Hej, a jemu sa to seká celý server. Však toto, že tie čanky sú strašne pomalé. Ale to sa musí načítať najskôr, vieš, to je... No však to, lebo však to je nepreskúmané. No a prečo? Zničil som blok a nezničilo mi to. Konečne. Tak neviem. No, po výstup, lebo ja to nebudem ničiť. Normálne výstup, zoberiem loďku. A poďme tu obísť celé, lebo neviem, ja už nechcem ísť ďalej. A počkaj, toto nie je zlé, táto planina. Ale... A, čo je tam? To je džungla, či? Ja tam nič nevidím. To je džungla! My sme našli džunglu. Našli sme džunglu. Ja si to tu označím. Počkaj, ak sa to robí. Feather settings. Waypoint. A dám si, že džunglu. Jungle. Tak, dám add the waypoint. No a teraz, je to tu. Tak ja si naťažím tento jungle strom, lebo ja urobil som sem waypoint pre istotu. Ale počkaj, potrebujem 8 saplingov tohto dreva. Keď ti nejaké saplingy vypadnú, tak mi daj. OK, takže toto by bolo asi všetko pre toto video a v ďalšom dieli si nájdeme barák. No dobre, takže čus.